V rámci našej výzvy Slovákom na spájanie prijalo už množstvo ľudí, množstvo politických strán túto výzvu a pripojili sa k nám. Je nám veľkou cťou, že prijali výzvu aj ľudia, naši bratia z Asociácie novodobých veteránov. Sú to ľudia, ktorí spravili veľa pre našu krajinu a ukázali, že si túto krajinu vážia. A vážia si tento národ a nás. Poprosím vás o zopár slov. Je nám veľkou cťou ako vojnovým veteránom Únie vojnových veteránov pripojiť sa k výzve na podporu národných strán. Práve my, ktorí sme pôsobili v rôznych misiách sveta, sme mali možnosť vidieť na vlastné oči, keď je národ rozdelený, k čomu to všetko speje, k tej nenávisti a k tej zlobe. Preto je nám naozaj veľkou cťou, že sa môžeme zapojiť, Matúš, do tejto výzvy a veľmi si to vážime Únii vojnových veteránov a veteráni. Veľmi pekne ti ďakujem. Brat za brata navždy. Áno. Brat za brata.